Konečná, kámo. Konečná. Ja sa točila, ja už neviem ani stať normálne, že na nohe jednej. Je to hanba? Je to moje maximum. Ja už proste viac nemôžem. Sľúbil som, že dneska ukončím toto video s tým, že nebudem vedieť stať na nohách. A potom ja som sa dopracoval do veľmi slušného štádia na to, aby som ešte ako tak na Václavaku predbehol pár ľudí, ktorí nevedia behať. A ušetril moje peniaze. Ale to sa nedozvieme nejak inak, než keď to pôjdeme skúsiť. A preto v fitku dám oficiálne koniec a ideme na Václavák sa predikať s ľuďmi. My sa už nachádzame na Václavskom námestí a ideme rozdávať tieto peniaze, ale iba keď niekto bude rýchlejší než ja.